Milí pacienti, chcela by som sa teraz s vami pustiť na trošku šmyklavý ľad, ale nepoviem tenký, pretože nie je tenký. Jedná sa o prirodzenú súčasť života a to je naša sexualita. Mnohí, takmer každý, potrebuje niekedy rozprávať o sexualite, ale v našej dobe je to tabuizované. A paradoxne je také pragmatické a také funkčné a úplne normálne rozprávanie o sexualite tabuizované možno tým, že doba je hypersexuálna. Že všade na nás číhajú nejaké situácie. Po filmoch snad nie je taký film, kde by nebola nejaká scéna. Vidíme to v reklamách, vidíme to na plagátoch. A naozaj sme veľmi stimulovaní takýmito podnetmi. Pričom sexualita je súčasťou nášho života a môže sa stať veľmi krehkou, môže sa stať niekedy aj veľmi bolavou. Je dôležité v niektorých obdobiach môcť sa zveriť lekárovi, pretože ženská a mužská sexualita je odlišná. Nemôžeme povedať diametrálne odlišná, ale je odlišná. Žena pomaly a pomaly dospieva tam, kde hovoríme o hlbokej rozkoši a môže tam dospieť rôznymi spôsobmi a u muža je to rýchlejšie a možno je to také priamočiarejšie. Ženská sexualita sa vyvíja. To, čo vidíme vo filmoch, že dvaja sa stretnú a už kde si hory prenášajú, tak to v živote nefunguje. A preto bezpečný vzťah je miestom pre rozvíjanie sexuality. Keď sa rozvíja ženská sexualita, rozvíja sa aj mužská. Je dôležité v bezpečnom vzťahu vytvoriť priestor na rozhovor, na pokojný, neodsudzujúci rozhovor o tom, čo ktorý z partnerov, povedzme manželov, potrebuje. V týchto intenciách môžeme hovoriť o manželskej čistote, ale aj o tom, že sexualita s vekom sa rozvíja, kvitne, rastie a môžeme si povedať, že dozrieva do úžasne krásnej a naplňajúcej podoby. Sexualita však nie je cieľom manželstva. A pokiaľ manželia prežívajú vzťah, v ktorom vedia vyjadriť seba presahujúci rozmer, to, že sa majú radi, tak aj tá sexualita týmto aspektom rastie. Takže pokiaľ by sa sexualita stala iba tým jediným alebo najhlavnejším prostriedkom, stráca istý rozmer, ktorý je vlastný práve ľudskej sexualite a práve tomu, že sa môže stať tak veľmi naplňajúca v tom seba presahujúcom, v tom, čo sa nazýva hlboká rozkoš. A toto sa dá docieliť v stabilnom vzťahu, kde sa aj o tomto dá rozprávať. Sú rôzne aspekty, kedy treba vyhľadať pomoc. Je to napríklad v období tehotenstva, v období dojčenia a možno ešte aj na začiatku manželstva a možno ešte aj pred manželstvom, kedy je dobré pragmaticky a čisto o týchto veciach hovoriť, kedy napríklad žene to nemusí byť vôbec príjemné, môže očakávať niečo úplne iné práve na základe tých filmov. Je veľmi dôležité hovoriť o sexualite, mať niekoho, kto dokáže o tomto hovoriť. Mladí muži môžu napríklad trpieť poruchou erekcie, taktiež treba o tomto hovoriť, pretože keď sa zaseje to semienko pochybnosti, môžu sa v tomto zneistení zacykliť. Sexualita patrí do nášho života, hovorme o nej otvorene, máme dôveru,
nájdeme si niekoho skúseného, chápavého, prežívajúceho autentickú, čistú, peknú a seba presahujúcu sexualitu.